Moj prastrika. No, ja som začala vyšívať jeho obrazy, čo on maloval. To bude Marilyn Monroe, ďalšia zo série. Tvár bude ružová a žlté vlasy. Toto je sako Andyho Warhola a na tomto je vyšité rukou matky Andyho Warhola, jeho iniciálka Andy Ačko. Andy Mikovi nikda nebyl. Já to znám. On je len tady rodič. Ale že by přichodil do Mikovi, to nebyl. Zbelal se už ten rok, jak už nemalo času mu nestalo. Ale nic aby tu nebyl. Čili on chtěl přijechat do Mikovi? Ne, zbelal se do Mikovi i obyčal, že by nechal být pamětku Mikovi. Ale ne tak přišlo. Bože, jak dali do labírce, jomu už se pak nelíbilo, že to patřilo do Mikovy, no ale tam to byli šikovnější. Co vy myslíte o tom muzeum v Medzilaborce? Tak, dobré, že je blízko, no ale škoda, ale že tam preteká. Preteká tam a čo mají vádu, tam preteká z vrchu. Čo preteká? Preteká z vrchu, prší jak prší, tak dolu tým sa to normálne kapie na obrazy. Kýble sa na to pripadá dážka, že zachytávali vodu. Rozumiete mi? Na čo na muzeju Warhola? Keď nám nepomôžu? Že ideme tam do muzeju a nevidia cigáni, vidia, že idú cigáni, sa nechcejú pustiť ani do vnúka. Čo je? Prečo? Lebo sa cigáni nepustiajú vnúka. Romov nepustiajú Romov. Nepustiajú Romov, majú zakázané. Tak? Tak majú zakázané do muzeju chodiť. Pane Ježiše, počúvajte sem. Išla som sa, stiažovala som sa na výbor, aby som dostala bytovku. 11 rokov čakám za bytovku, bytovky sú tu. Nechcú mi dať ani bytovku. Kde sa mám obracať? Povedzte mi, kde sa mám obracať? Nikde sa nemám obracať. Oni sa doniesli pre to muzeum, lebo chceli, aby sa tu mali lepšie ľudia. A jak sa tu majú lepšie ľudia? Povedzte mi, jak sa majú tu lepšie? Pre bielých sú lepšie, pre bielých. Pre bielých sú lepšie, lebo bieli vaši ľudia majú to tam lepšie, lebo tam chodia, pustia ich, ale Romovia tam nepustia. Ešte tu, čo krčmi sú, ešte do krčmi ich nepustia Romovia. Ešte ich bijú tu, jak policajti, jak vaši bieli ich bijú. A po meste večer nemôžu, bo sa bijú tu. Počuli ste, že tam strecha sa im pokazila? A že spadla tam, tak hej, keby spadla tá strecha. Tak by ľudia boli radši, keby spadlo tam. Aspoň by neexistovalo Warhola. Na, sľubovali, že pustia tam Romovia. Prečo tam nepustiavajú? Má tam zlato alebo strebro. Pôjdeme tam kradnúť. Nepôjdeme tam kradnúť, ľudia sa chcú pozerať, že ja vyzerajú tam. Ani do kina tam nepúšťavajú. Potom na čo je Warhola? Aby ho šľak trafilo. Tým ľuďom, ktorým záleží, aby múzeum existovalo u nás, v Medzilaborciach, takže kontakt na nás. Číslo účtu Všeobecná úverová banka Humene 16530 pomôčka 532 lomene 0200. Ďakujem. Alebo ďakujeme. Ďakujeme. Ja úplne súhlasím, ďakujem tiež pochopiteľne s pánom primátorom, len mi nejde do hlavy,
ako je možné, že ten človek, ktorý je na podpore a finančne na mizine, si nenájde čas zaplatiť 10 korún, vstupne do múzea, ale pôjde do krčmy a ožere sa, prepíja tam 200 korún. To mi ako nejde, nejde mi to, že títo ľudia, ktorí sú, ekonomicky sú na dne, ale oni čas na pivo, na borovičku, na alkohol si nájdu, ale prísť do múzea, však nech si idú, nech meditujú tu, nech sa psychologicky nejak adaptujú a nech je to nejaká katarzia možno. Rebríček hodnot. Rebríček hodnot. Hej! Vychodila na Kaťuša na vysoký, na rekrutoj. Hej! Ty piesňa, piesenka, devíšia. Ты лети, лети на целый свет, и бойцом на дальней пограничья от Катюши передай вперед. Мы с ним говорили с цыганами, а они застяживали, что не смогут прийти до музея. Что чи тумате? Это заказано, как заказ. То есть, вообще, это не правда. Они могут людям прийти, но представь, не можем тут пустить. To je jedno, či to je cigán alebo není cigán, človeka, ktorý zapacha a ktorý nie je oblečený a ešte s tým vedomím, že nás ohrozuje, že nám niečo ukradne. Čiže normálne, no, Rómovia majú také práva, myslím si, že niekedy majú na Slovensku aj väčšie práva, ako majú necigáni. A není pravda, že by sme im bránili. Pochopiteľne nemôžeme pustiť špinavých, neupravených, aby nám to zdevastovali, alebo aby nám proste niečo ukradli. Nech dojdú spoločensky oblečení, nech dojdú umytí a môžu ísť ako každý iný občan.